Dajú sa robiť aj brambory. Poprvé si musíte spraviť iný uhol pohľadu. Brambory, odkiaľ sa doviezli, sa nikdy neobúrávali, áno? Ani nepotrebovali orať. V Južnej Amerike proste rástli, lebo tam bola humusová pôda. Takže dosiahnite zvýšenie obsahu humusu v pôde, aby bola kyprá a môžete brambory pestovať aj bez toho, aby ste zaorávali maštálny hnoj. Mimochodom, dobre vyzretý maštálny hnoj perfektne funguje ako mulč, to znamená aplikácia navrch.